Moje 5-ročné dieťa sa po 4 mesiacoch prázdnin teší na veľkonočné prázdniny, ako keby nemala prázdniny nikdy. Riadi sa heslom, vidím spiaceho otca, ideme sa hrať. Každé ráno ma zobudila s tým, že sme Rockfordská stredná škola, ona je Hermiona a ja stvárňujem všetky ostatné postavy. Vždy iný príbeh s vopred premysleným scenárom a dramaturgiou. Posledné dni som si dával budíka, aby som stal skôr ako ona, nech nemusím byť Dumbledore či profesorka Dana Galagalagová. Keď už som povedal, že sa mi táto hra nechce hrať, navrhla mi, že budem hrať len kameň. Nemusím sa hýbať ani meniť postavy. Jednoducho kameň. Jediné, čo som ako tak ešte zvládal, boli noci v scenári. Keď akože spíme. No tie sú najkratšie na svete. Postavy zalahnú a o 5 sekúnd už kohút kikiríka. Čo je to za spánok? Kameň predsa potrebuje dlhšiu noc na regeneráciu. A viete, čo ma ešte irituje? Keď dieťaťu čítam prvýkrát rozprávku a snažím sa vžiť sa do role a čítať to ako herec. Simba, musíš sa postaviť sám za seba, nielen chrániť iných. A na druhej strane, zašepkal Mufasa. A do hája. Ty sa snažíš, bum, a on to zašepkal. Spisovatelia, dávajte to predvety a nie predvety. Ako potom vyzerám pred vlastným dieťaťom? Aj tak je ale fascinujúce, že deti sa korony neboja. To moje mi povedalo, že videla 2 diely Harry Pottera, Vajanu, Frozen, Ugly Dolls, Coco a teda prežije aj v drsných podmienkach. Doteraz nebola ani 5 minút sama a zuby si umýva preto, lebo sa nechce stretnúť so zubožrútom. Moja geniálna pani vymyslela, že veľkonočný Zajko prinesie pozvánku do škôlky. Zajko rozhodol. Budú mi chýbať tie chvíle strávené spolu. Možno budem aj plakať. Veď kto by neplakal? Veď som sa na ten moment tešil takmer pol roka. Vlastne rok. Učiteľky, vy si zaslúžite poslanecké platy. A medzi nami, medzi Ježišom, ktorý zomrel na kríži a veľkonočným Zajkom z čokolády, musí byť poriadna informačná diera.